chýba a niekto sa nám neprihlásil, že nebol pasovaný. Takže, kým babi budú parchať, tak niekto nám tu zatancuje. Takže music! Poďte sem obidve. Halo, sem. Super, už tu mám 4 kočky. Pána Beka, ja som obletovaný. No super, pozrite sa, dajte si toto. Je to feslácia, ja to mám strašne fakt. Dajte si to. Stačí jedno, stačí jedno. Je to z čokolády, no? No super, čokoládu. Kto by nemal brať čokoládu? Môže, iba Máťa. Papa, aj ty si daj pekne. Nie, toto je ďalšie kolo. Prosím ťa, to je dezert. Daj si, vieš, aké je to dobre? Musíš si to rýchlo hovoriť dozadu, ty hlavy. Ty si momentálne hlavy. Ty si daj toto pre ním. Fakt je to dobre. Ty mi neveríš? Nemáte auto, nemôže tam sobu. Je to čokoláda. Jasná brza. Nie, stačí, keď si toto zobereš jedno, hoci ktoré, jedno, hoci ktoré. Potrebuje niekto. Potom si jedno pýtaš, taká pohodná, že nestanete. Zober si, musíš to zjesť, musíš. No a čo, ale pozri ťa, toto je dezert. Daj si dezert. Dobrý je, daj si. Daj si, nech sa ti ľúbi. Super, je to pre mňa, poďme. No. Prosím ťa, počkaj aj krmi. Nie, Katarina Návačová. tak je to dobré. Jedno, hoci. Ono to tak vypadá, že je to úplne... Len tie kamy ideš. Ty si to zjedla, či sa hodila? Močková, Jičková. Prosím ťa, ty taký kenčko. Papaj. Tak, čokoláda. Sama čokoláda. Ljubomíra Letrichová. To je ako čo? Daj si. Jana Letrichová. Tak je dobre, super. Veď to je čokoláda. Ty mi neveríš, že to je... Jo, fakt. Dobre, to je jedno. Môžeš... Alebo dobré pohyby. Kas? No ne to, predo mnou, poďme, aj ty. Nepaj si to do pecka. Emília Kašková. Zepto! Veď je to fakt normálne. Monika Jemelková. Super. Aj ty to zep, poďme. Zepto. Super. Aha, pozri, mám. Ňamka. Maťa. Dávaj. Čup ho tam. Maroš Chmelík. Toho prvého. Dominika Holečková. Vidíš to, daj si. Poď sa kúmte, celé to zožiš. Michal Hromada. Čo sa to hovorí? Buďte ti to? Veronika Halovská. Zuzana Vajsová. Milan Tauber. Zet to, to si sa, no?
Usmej sa pekne. Eva, poriadku. Usmej sa. Ešte krajšie. Dobre. Chutí ti to? Eva, Novoselienková. Usmej sa. Usmej sa. To bol úsmev? A Mesto. No vidíš, to tu je pekne. Nice. Chodí. Jožo na hlavu. takže ako ste to babali, tak chlapci, ja by som vám chcela poďakovať. Za to, že ste spolupracovali a poďte ešte... No poďte. Prváci. To spápali, ako je to úplne super. Je to v čokoláde a hádajte, čo to bolo tam namáčané v tej super čokoláde. Ja vám to poviem. Chasačia koža. Komu je zle? Čo? Teda chasačia koža je dobrá. Vám nechutí chasačia koža? Tak vidíte, už od tejto chvíle áno. A s čokoládou úplne bomba. Mimochodom bolo tam aj kochenie. Aha, Ježiš, ja som sa dopočul, že ten prasačiu kožu nemali, tak pardon, je to žalúdok kravy. Volá sa to držky, určite to všetci poznáte, držky, držková polievka úplne super, držky namáčané v čokoláde. Chavičkovský žalúdok. Prosím vás všetkých o obnovitánsky potles. Vy si sami sebe nezapieskate.